Právě se nacházíme v sektoru Horka na místě číslo 5 u chlapů z týmu Garant Bite 2. Je to tak? Dar chlapi. Tak jak jste spokojený s vylosovaným místem? Ešte je to celkom pôjde, len je tu dosť plitká voda a potrebujeme ďalekú závažku. Jak daleko vyvážíte? Tak od prvú 800, udicu máme 800 do tých 1000 metrov. Kolik dáváte krmnou dávku na prut? Ešte začalo to tak striedmo a pokračujeme čím ďalej, tým viac krmenia tam ide. Jaký příchutě chytáte? Vieš čo, máme aj mesové gule, máme aj ovocné základy, no ale lepšie idú tie mesové. Kolik máte bodovaných ryb? Fúha, 10, 11. Zalieváte kouli nějakýma boostrama nebo dipujete? Áno, tu nás zalievame aminostymami. Aminostými a čo sa chytajú gulky, tak podávame ich do dipu. Pro větší atraktivitu, abyste rychle stáli ryby na hlavní místo. Chytáte na šňůry nebo na vlasce? Ja mám šnúry, Dano mal silóny, ale vymenili sme to za šnúry. Blízku boju, ktorú máme, tam je taká pekná diera. Tak tam sme mali silóny a všetko dozadu na dlhšiu vyvážku idú šnúry. Jaký používáte šokáče? Protože hodně lidí tady trhá kvůli těm škeblím a váskám. Máte něco speciálního? Ani nie taká. 60-ky tam máme silóny. Fluorokarbonový. Trošku drahšie od lepších firiem. Tak s tým, to máme osvedčené, chodíme často na Širavu. Ale aj tak nám to nepomohlo, dneska sme už stratili 4 ryby na mušľach. Jak jste spokojený s organizací? Organizácia je tu na úrovni, sme tu prvýkrát, ale rozhodcovia sú klobúk dole. Sú tu do 3 minút, máme rybu vonku, zavolám, sú tu za 3 minútky. Takže ja osobne som veľmi spokojný. Sledujete online? Vieš čo, ani nie, pravdu povedať. Ja pozerám aj ten online. No. Čekáte na výsledky, aby se nechal překvapit, jo? Vieš čo, skôr sme smutní z tých výsledkov, lebo sme zastali prvé 2 dní, nám ryba išla super a teraz sme zastali, tak dúfajme, že sa to pohne. Dneska v noci to išlo, ale hovorím, stratili sme tam tí zabery, takže... Čím to bylo, že celou dobu to fungovalo a najednou jste... Zmenili sme miesto, išli sme ďalej, lebo máme tu dosť plitkú vodu, sme mali 4-metrovú, teraz chytáme na skoro 5. No a tam to ide trošku lepšie už teraz, ale trháme to. A ďalšia vec, my sme všetci tu začali okolí na blízko a jak sme začali chytať ryby, potom všetko sa stiahlo na ďaleko, možno aj to bol problém. Určitě, no, pak taky zavřou ty cesty a ta ryba se stáhne někam do klidu. Bylo tam viac tých krvných miest. Dobrý chlapi, tak já vám budu držet palce, ať se daří. A uvidíme se na to.